pozdravujeme z mesta Malang tu v Indonézii. Momentálne sa nachádzame v časti mesta, ktorému sa hovorí dúhové mesto. A ukážem vám prečo. Pozrite na toto. Všetky domčeky sú farebné. No a keď pôjdeme dovnútra dedinky, povieme si, prečo vlastne sú všetky domčeky farebné. Yes. 5000, yes? Yes. Yes, yes. Ja si zoberiem hrušku. Thank you. It's a gift? Yes. Okay, thank you. Tak vstup sem bol 5000, čiže nejakých 30 centov a ešte sme dostali aj takúto kľúčenku každý. Táto štvrť sa volá Kampung 3D. Keby to chcete nájsť. Všetko veľmi pekné. Rôzne malby, obchodíky malé. Vyzerá parádne. Ako je vidieť, dokonca aj všetky škridle majú pomalované. Nejaký kostoliac asi mešita toto. Super. Do roku 2016 bola táto štvrť geto. Osadou, ktorú chceli zbúrať a ľudí chceli vysťahovať. No a potom študenti dostali nápad vyfarbiť túto dedinu rôznymi farbami a tak prilákať turistov, ktorí sem teraz chodia. Projekt sa uskutočnil a domáci si tu privyrábajú rôznymi malými obchodíkmi a výrobkami, ktoré predávajú. A tu máme malbu najväčšieho vodopádu v Indonézii. A za tým sopka. No a ten si pôjdeme pozrieť zajtra. Tak to bude v zajtrajšom videu. Dnešné video bude celé iba o tejto dedinke. Nádherné. To muselo celkom dosť času zabrať, aby všetko toto vymalovali. Na takéto miesta mi nevadí platiť vstup, pretože viem, že to ide na dobrú vec, snáď. Pekná fontánka a všade sú nejaké malinké obchodíky. Aký máš prvý dojem z dedinky? Má to veľmi príjemnú atmosféru. Neviem, či to robia tie farby, ale je to také milé, všetko uvoľnené. Pekné. Toto je nejaký miestny majster. Tie schody vyfarbené. Nie nadarmo sa to volá Rainbow, takzvaná dúhová dedinka. Sa tu ideme troška pomotať medzi tenkými uličkami. Pozrieť si, ako tu ľudia žijú. Ale podľa mňa sú tu zvyknutí na turistov. Taký papagaj. Andulka. Krásna. Opäť veľmi zaujímavé miesto tu v Indonézii. Ale je tu poriadok, musím povedať. Toto je tiež pekné, každý jeden z kameňov vyfarbili. Ďaká tenká ulička. Zaujímavé, že aj tuto ľudia žijú. Asi áno, toto sú vchody do domov. To je tečie nejaká rieka cez dedinku. A všetko farebné. Dokonca aj most je namalovaný. Poďme sa pozrieť
ako to vyzerá pri rieke. Odpadky tam plávajú. Tak z jednej časti dedinky do druhej tiež vedie most, ten je tiež namalovaný. Tam je vlastne hlavná cesta, ktorá je aj tiež pomalovaná, dokonca aj tieto steny popri rieke, všetko, schody. Jakým skvelým nápadom sa dá zachrániť domov ľuďom. Vymalujeme všetko a prilákame sem turistov. Kto vie, čo by tu bolo, keby sa toto nezrealizuje. Tu má pani vysušenú rýžu. Hello. Yeah. Nasi? Na. Jak sa povie rýža? Nasi. Nasi. Nasi, tyko ten kan. Nasi. Yeah. Nasi. Nasi je po indonésky rýža, už sa niečo učíme. Keď pôjdeme za most, je tu niečo? Aha, tak tu sa to končí. No asi predtým, než to vymalovali všetko, tak všetko vyzeralo nejak takto. Zbombardované. Modlitby začínajú. Tu sa mačka kúpe. Toto čo je v klietke? Toto je krásna. Tyrannosaurus Rex. To je nejaká reštaurácia. Varuň, dole je zavreté. Hello. Ale sa tu s tým nádherne vyhrali. To musím uznať. Pekná robota. Beautiful Malang. Krásny Malang. Takže keď budete v meste Malang, to tu určite navštívte. No ale majú tu jednu malbu, ktorú by som i hneď premaloval. Manchester United. Toto teda nie. Minusový bod. Tu ešte je Cristiano Ronaldo nakreslený. Teraz sa nás tu všetky fanúšikov Manchesteru. Nie som fanúšik Manchesteru. Hello. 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 Ha? Hello. A vedela sa, nebo bola. Yes, tedy. A vedela, nebo bola. Pozri, tu je Chelsea. Á, tak títo sú moji fanúšikovia. Chelsea. Lepšie je Manchester. Chelsea, Chelsea. A tu sa malé deti kúpu v tej rieke. Hello. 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 Money. No money. Tu sa malé deti kúpu. A je to vážne veľmi pekné všetko. Tak takto si tu žijú v duhovej dedinke v Indonézii. To normálne majú spravený taký bazénik s kameňou. Teraz idem odtiaľto vylete s dronom a uvidíte, ako toto miesto vyzerá z dronu.
Je to veľmi zaujímavé, tak pozerajte na to. Čase takto bičujú. Biče majú vyrobené zo starých šatiek. Idem sa ja skúsiť zabičovať, či mi to pôjde. Jede? O, kým? Tam is. Nechaj chyť kameru. To zaujímavo zavíja. Tam je si nejaké karaoke. No a teraz ideme cez most na druhú stranu dedinky, alebo teda časti mesta. Ale ako vidíme, chodí sem celkom dosť turistov, tak sa očividne to podarilo spropagovať, keďže aj my sa tu nachádzame. So we also have to pay here on this side? Hmm? We also have to pay on this side of the bridge. Two okay. Sides we have to pay. Mm. Ticket? Ticket. Yes, two fillets. Takže keď ideme na druhú stranu mosta, je to sa platí ďalší poplatok 5000. This is Filet Scala, they are Filet Bridge. Ah, so different name? Yes. Ah, okay. Sama, sama. Obchodíček. Hello. Aj toto veľmi fotogenické miesto. Aj tieto detaily, jak spravili. Chameleón. Cere na mňa. To je úplne nádherné. Proste z geta, ktoré sa malo zbúrať, urobili takúto rozprávkovú dedinku. Pekné zábradlie. Som si hlavu treskol a ťa toto rozosmialo. Namontovali samé dážniky farebné. Ale že to bude až takto farebné, to sme veru nečakali.
To je dokonca zámková dlažba nafarbená. A rôzne dekorácie pekné. Nejaký vodopád. Hello. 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 Som rád, že sme sem išli. A mohol som toto vidieť. No a teraz sa pomaly presuneme na druhú stranu cesty a pozrieme si modrú dedinku. Tam bude určite všetko modré. A toto je také troška odlišnejšie geto. Keď sme navštívili najľudnatejší ostrov na svete, tam to vyzeralo troška inač. To si môžete pozrieť tuto v rohu. Ako to vyzerá na najľudnatejšom ostrove na svete, tu v Indonézii. Sme sa dozvedeli, že tá oproti časť je preto modrá na podporu lokálneho futbalového tímu. A tam je už tu zadarmo. Tak taká zaujímavosť. Tam asi všetci fandia Chelsea. A cez túto divokú hlavnú cestu sme prešli do modrej časti. A tu nás víta takýto lev. A tu ďalší. A ďalší lev. Či čo to je? Je to lev? Vyzerá to ako lev. Asi to majú radi levou. Tak je to oficiálne. Ten futbalový klub má v logu leva. Prišli sme na to, prečo tu majú radi levou. A mačky. Toto poznáš? A sopka Semeru. Bromo. Nie, toto je Bromo. To je sopka Semeru. Taktiež veľmi zaujímavé miesto. Na zapadá slniečko. Ešte dokonca aj strechy sú modré. A teraz idem vylete s dronom na touto časťou. Tak sa poďme pozrieť, ako to vyzerá z ptáčej perspektívy. Jeden lokálny nám povedal, že vlastne tento klub hrá tú najvyššiu futbalovú ligu v Indonézii a 2 roky dozadu sa tu stalo nejaké veľké nešťastie, kde na štadióne zomrelo, že vyše 100 ľudí, že kvôli polícii sa ľudia udupali a niečo sa mi mári, že som o tom počul v správach, ale nie som si istý. No takže sa to odohralo túto, tá tragédia. No ale táto časť už je celkom špinavšia, ako je vidieť. Na sliepky v odpadkoch. Západ slnka máme. Ale na druhej strane každý voľný priestor využijú na pestovanie nejakej zeleniny alebo kvetov. To sa mi veľmi páči. Hello. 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 Á, futbol. Yes, klub. Chelsea? Arema. Yes. No Chelsea. No, Arema. Arema. Yes. Arema. Aremania. Yeah.
Sorry. Všetci tu milujú arému. Od detí po staré babičky. Ešte flašky tu majú modré. Hello. Hello. Opäť nám to tu prípada, jak mesto Jodhpur v Indii. To je tiež také modré a tiež sa mu hovorí, že modré mesto. A toto je také viacej modrejšie a oveľa čistejšie. A ešte sa zabudol dodať, nechodia tu a nekakajú krávy po ulici. Hello. Hello. Tu musí žiť to tvrdé jadro fanúšikov toho klubu. Aby si niekto dal namalovať na dom logo futbalového tímu, to sa tak často nevidí. Napríklad aj tu. Hello. Už vyzerá, že je východ, tak ukončíme dnešné video. No a to bola návšteva dúhovej dedinky alebo časti mesta a modrého mesta. Tak vidíme sa pri ďalšom videu tu z Indonézie. Čau.